V nasledujúcich úlohách chceme určiť definičný obor funkcií, čiže chceme určiť všetky povolené hodnoty x, ktoré môžeme do predpisu funkcie dosadiť. Naša neznáma x sa nachádza v menovateli a navyše v menovateli ešte aj v druhej odmocnine. To znamená, že výraz v druhej odmocnine bude teda iba kladný. X minus 5 krát x plus 10 musí byť väčší ako 0. Nesmie sa rovnať 0, lebo 0 v menovateli byť nemôže. A riešime nerovnicu v súčinovom tvare. Určíme si nulové body. Z prvého činiteľa je to číslo 5. Keby sme za x dosadili 5, 5 minus 5 je 0. Z druhého činiteľa je to minus 10. Keby sme za x dosadili minus 10, minus 10 plus 10 je 0. Naznačíme si číselnú os. Keďže máme tu výraz, má byť iba kladný, nie rovný 0, to znamená, že aj pri minus 10, aj pri 5 píšeme prázdne krúžky. Lebo keby za x sme dosadili 5, dostali by sme 0, keby sme za x dosadili minus 10, tiež by sme tu dostali 0. A ideme na prvý činiteľ. Prvý činiteľ, z prvého činiteľa je nulový bod 5. Ak za x dosadíme číslo menšie ako 5, napríklad aj 4, 4 minus 5 je záporné číslo. To znamená, že doľava od 5 píšeme minusové hodnoty. Ak za x dosadíme číslo väčšie ako 5, napríklad 6, 6 minus 5 je kladná hodnota, čiže napravo od 5 píšeme kladnú hodnotu. A ideme na druhý činiteľ. X plus 10. V stade bol nulový bod minus 10. Ak dosadíme za x číslo menšie ako minus 10, to znamená od minus 10 doľava, v tom prípade nám budú vychádzať záporné hodnoty. Mohli by sme dosadiť napríklad minus 100. Minus 100 plus 10 bude záporná hodnota. Takže píšeme mínus. Ak dosadíme číslo za x napravo od minus 10, to znamená, že väčšie ako minus 10, napríklad aj 100, 100 plus 10 bude kladná hodnota. Takže napravo od minus 10 píšeme pluska. A ideme na súčin. Záporné číslo krát záporné číslo vo výsledku nám dáva číslo kladné. Záporné číslo krát kladné číslo vo výsledku nám dáva číslo záporné. Kladné číslo krát kladné číslo vo výsledku nám dáva číslo kladné. A my chceme, aby súčin dvoch čísel bol kladný. To znamená, že nám vyhovujú tie intervaly, kde nám vychádzali kladné plusové hodnoty. Teda od minus nekonečna do minus 10 otvorený interval, zjednotenie od 5 do plus nekonečna otvorený interval. Funkcia f je daná predpisom, y sa rovná druhá odmocnina z x plus 3 krát x minus 2. V tomto prípade máme výraz iba v druhej odmocnine, nemáme to v menovateli. To znamená, že výraz v druhej odmocnine musí byť nezáporný, väčší alebo rovný 0. Riešime nerovnicu v súčinovom tvare, určíme si nulové body. Z prvej zátvorky to bude x sa rovná minus 3. Ak by sme za x dosadili minus 3, v prvom činiteľovi by sme dostali 0. Ak by sme za x dosadili 2, druhý činiteľ by bol tiež 0. 2 minus 2 je 0. Kreslíme si číselnú os. Naznačíme si hodnoty minus 3 a 2. Teraz budú krúžky plné, keďže minus 3 a 2 môžu patriť do riešenia. Ak by sme za x dosadili minus 3 plus 3 je 0, krát minus 3 minus 2 je minus 5. 0 krát minus 5 je 0. A 0 je väčšie alebo rovné 0, čiže to znamená, že minus 3 do riešenia môže patriť. A čo dvojka? 2 plus 3 je 5, krát 2 minus 2 je 0. 5 krát 0 je 0. 0 sa rovná 0. Čiže to znamená, že aj dvojka môže patriť do riešenia. A ideme na prvú zátvorku x plus 3. Z
Stade bol nulový bod minus 3. Ak dosadíme za toto x číslo menšie ako minus 3, čiže od minus 3 naľavo, dostaneme zápornú hodnotu. Napríklad minus 5. Minus 5 plus 3 je záporná hodnota. Ak dosadíme od minus 3 číslo väčšie, čiže napravo od minus 3, to znamená napríklad aj 5. 5 plus 3 je kladná hodnota, takže napravo od minus 3 budeme písať pluska. A ideme na druhú zátvorku. Stade bol nulový bod 2. Ak dosadíme za toto x číslo naľavo od dvojky, to znamená číslo menšie ako 2, napríklad aj 0, dostávame hodnotu zápornú. Takže naľavo od dvojky píšeme mínuska. Ak za x dosadíme číslo väčšie ako 2, to znamená, že väčšie ako 2 napravo od dvojky, napríklad aj 3. 3 minus 2 je kladná hodnota, takže napravo od dvojky píšeme plus. Súčin dvoch záporných čísel nám dáva vo výsledku číslo kladné. Súčin kladného a záporného čísla nám dáva vo výsledku číslo záporné. Súčin dvoch kladných čísel nám dáva vo výsledku číslo kladné. A my chceme čísla kladné, respektíve rovné nule, to znamená, že nám vyhovujú všetky čísla z intervalu od minus nekonečna po minus 3, správa uzavretý interval, lebo minus 3 môže patriť do riešenia, tu je plný krúžok. Zjednotenie od 2 do plus nekonečno, opäť zľava otvorený interval, lebo dvojka môže patriť do riešenia, pri dvojke je plný krúžok. Funkcia g je daná predpisom y sa rovná druhá odmocnina z x plus 8 krát x minus 7. Takže určíme si podmienku, výraz v druhej odmocnine musí byť nezáporný, x plus 8 krát x minus 7 je väčšie alebo rovné 0. Určíme si nulové body, z prvej zátvorky je to minus 8, z druhej zátvorky je to 7. 7 minus 7 by bolo 0, minus 8 plus 8 by bolo 0. Nakreslíme si číselnú os. Naniesieme hodnoty minus 8 a 7, keďže znak nerovnosti je väčší alebo rovný 0, krúžky budú plné. Minus 8 a 7 budú patriť tiež do riešenia. A ideme na prvý činiteľ x plus 8. Stade je nulový bod minus 8. Ak dosadíme za toto x číslo menšie ako minus 8, dostaneme hodnotu zápornú. Napríklad minus 10 plus 8 je minus 2, čo je záporné číslo. Ak dosadíme za toto x číslo väčšie ako minus 8, čiže od minus 8 napravo, dostaneme kladnú hodnotu. Napríklad aj 10, 10 plus 8 je kladná hodnota. Čiže napravo od minus 8 píšeme plus. Druhá zátvorka, druhý činiteľ. X minus 7, z tohto je nulový bod 7. Ak za toto x dosadíme číslo menšie ako 7, napríklad aj 6, dostaneme zápornú hodnotu. Čiže naľavo od sedmičky píšeme mínus. Ak dosadíme za toto x číslo väčšie ako 7, napríklad 8, napravo od sedmičky, tak dostaneme kladnú hodnotu. Súčin dvoch záporných čísel je výsledok kladný. Súčin kladného a záporného čísla je vo výsledku číslo záporné. Súčin dvoch kladných čísel je vo výsledku číslo kladné. My sme chceli hodnoty nezáporné, to znamená, že kladné alebo rovné nule, budú nám teda vyhovovať intervaly od minus nekonečna do minus 8, správa uzavretý interval, lebo tu je plný krúžok, minus 8 môže patriť do riešenia. Zjednotenie od 7 do plus nekonečna, tu je tiež plný krúžok, takže zľava uzavretý interval, sedmička môže patriť tiež do riešenia.